Serus, ne? Moje meno je Selassie a ja vás vítam pri ďalšom pokračovaní z GTA 5 roleplay. Dneska si dáme po dlhej dobe policajta Coopera. Už nie som u šerifov, už dobre dlhú dobu nie som u šerifov. Vrátil som sa späť do policajného zboru klasického LSPD. Na mojich streamoch som degradoval z lieutenanta, čiže z poručíka na police officer 3, pretože nemám čas hrávať každý deň a nezvládal som tie povinnosti, ktoré má poručík, takže som radšej išiel na PO 3 a plus som sa pridal do detektívneho zboru. Ale viac sa dozviete samozrejme na streamoch. Ak sa ti páči môj super policajný outfit, ak chceš viac GTA 5 roleplay videí, určite plesni like. Ak si tu nový, určite hoď odber. 800 tisíc do konca roka. Let's go, OK? Tak, uvidíme, čo nás dneska bude čakať v službe, ale snáď sa stanú nejaké zaujímavé vecičky. Prihlasíme sa na vysielačku Lincoln 1718 a zoberieme si moje obľúbené auto. Lincoln 17 na Lincoln 56, budete potrebovať 1032 na last dispatch. Pozitívne, musíme zaistiť premávku. 10-4, Lincoln 17, reagujem, last dispatch, kód 3, ETA, 2 minúty. Tak, a máme tu rovno aj zábavu. Nejaký týpek sa vybúral na diaľnici. Ideme na to, sme 2 mile odtiaľ, policajt Cooper jednoznačne každému pomôže. Tak ako vždy. Hneď prvá akcia, extrém. Dúfam, že sa ja niekde nevytrepem, kým tam prídem. To je taká Cooperová klasička. Oni sú až kde na diaľnici pre Kristove oči? A sme tu, sme na mieste. Dravičko. Zdravičko, kolega. Zdravím, máme tu 2 hodiny bez obrny, jo? Otvorte dvere a skontrolujte rýchlo stav, ako... Rozumiem. Dobre, musíme otvoriť dvere. Koľko je to, asi to máte? Pán miel jedna do... Vidím dvere. Podrem prejsť to ešte zadnú časť, či je tam niekde. Dobre, no, tak toto je halúz ako s týmto miestnym. Von z vozidla, okamžite! To není miest. Aha, tak odstúpte, čo vám šíbe? Za to otočte to okamžite. No ja by som povedal, že len miestny môže byť takýto primitív. To bol normálne hráč. No, kolegovci, tieto dvere bočné asi nepôjdu otvoriť. Dobre, volám hasičov, volám hasičov. No, je to tu úplne zablokované celé. Dobre, skontrolujem aspoň spolujazdca. Uvidíme, aký je stav spolujazdca v tomto rozbitom aute. Treba niečo dodoniesť, alebo... Áno, budem potrebovať krčný límec, budem potrebovať turniket a budem potrebovať nejaké tlakové obväzy. Dobre, idem pre to. Bezvedomý, krváci z hlavy, z levej ruky, má otočenú zlomeninu na levém rameni, krváci z obou noh, nereaguje, ježišmaria. No tak tento, keď to prežije, tak to bude veľmi rád, ten je úplne prdeli. U mňa podobne. Musím mu zachrániť život, toto není len tak. Máte to? Áno, páči sa. Ďakujem krásne. Dobre, môžeme sa pozrieť takto zblízka. Nasadil som spolujazcovi krčný límec, chudák, ale má ešte otvorenú zlomeninu v rameni a má ešte aj krvácanie z ruky. Musím zistiť, v ktorej časti ľavej ruky mu krváca rana, aby som ju mohol zaškrtiť. Rameno, no rameno mu asi nezaškrtím. On má tu otvorenú zlomeninu na ramene, tomu nemám ani ako zaškrtiť. Dobre, dáme mu tam turniketík na ramienko, aby neplačkal. Je, bolí ma ľucička. Zvládnete to, chlapi, nebojte sa nič. Dobre, snažil som sa mu tam zajistiť to rameno, dúfam, že sa krvácanie trošku spomalilo a vyzerá to tak, že áno, že to zabralo. No ale nejako ťažko padne dých a môže mať kľudne polámané rebra a nejaké vnútorné krvácanie možno. Vidím, že aj nohy má úplne pochramané. Preňajte to už miestnym, jo? Hasiči vám otvoria dvere a aby ste si ich už zoberú, my sprejeme doprovod. Okej, okay, rozumiem. Pán Cooper, ja zoberiem vaše auto, odparkujem vás tuto. Aby nechodili tady, dobre, v poriadku. Pôjdete vy a pán šerif im spraviť doprovod? Ja im spravím doprovod, ale ešte to auto dajte na bok, aby potom diaľnica bola otvorená. Ak teda ešte pojazne, čo pochybujem. Ale asi či to dajme na bok. Odťahneme ho. Jo. Toto sa už kľudne postaram. Vy hlavne spravte doprovod tým pánom, aby sa v poriadku dostavili. Dobre. OK. No, hlavne nech vás miesti nezrazia. Nebojte sa, budem dávať pozor. Lincoln 17, žiadam okamžitú 1053 na moju 1020. Ďakujem. Prichádza miestna odťahovka. Áno, presne tak, ale ja teraz musím to vozidlo odťahnuť, lebo takto sa to erpí. Mohla by tu byť konečne nejaká legálna skupina, ktorá by erpila normálne, že odťahovku. Reálne, to by sa mi, viete, ak páčilo? To by bolo úplne geniálne. Že nemuseli by sme to odťahovať my ako policajti a erpiť to cez lomeno dú, ale normálne by došiel týpek, zobral by vozidielko a potom si vypýtal za to ešte aj peniaze. Výborné, zachránili sme dneska dva ľudské životy hneď na začiatok služby, tak myslím si, že od tohto momentu to bude len lepšie. Lincoln 17, 1098. No a ja sa teraz musím dostať nejakým spôsobom naspäť do mesta. Pridali sem aj vykradanie domov dokonca. Ja som už na pár vykradačkách bol. A nikdy som nikoho nechytil, pretože vždycky stihnú ujsť z tých domov. Mohol by som si zapnúť radar. Cooper, zapni radar. Nádherné, všetko máme naklikané, tu nebudeme patrolovať. Môžeme pokračovať v patrolovaní v nádhernom nočnom Los
Santos. Veľmi veľa ľudí tu začalo erpiť nejakých závodníkov a street racerov, čo je super, ale naše klasické policajné autá nemajú absolútne žiadnu šancu, pretože ich skyliny idú 250 a tieto mŕtve bravada idú 130 maximálne. Takže viete, čo akurát tak môžem robiť, keď niekoho naháňam, akurát tak môžem rovno skočiť z útesu. Ideme sa pomotať trošku okolo hlavného námestia, pretože tu hráči jazdia ako absolútni primitívi a vôbec nerešpektujú pravidlá. Nice! Presne o tomto som hovoril. Lincoln 17, 10, 11, 10, 22, Spuči Boulevard, Mission Row, dvojdverové modré športové vozidlo, 10, 32, negatívne. Tak, pán vodič, vypneme motor, prosím vás, kľúčiky necháme na palubovke a rúčky na volant. Haha, jak som ho čapol, hej, bum, bac! Zdravičko. Zdravičko, šéfko. Cooper, kam sa tak ponáhľame? No, do práce sa ponáhľame. Áno, tak, na takejto frekventovanej križovatke na námestí nemôže len tak fičať, ja viem, že máte raketu, ja mám inak úplne také isté auto, ako máte vy a viem, že keď dupnete na plyn, tak tu fičí úplne bomby, ale bohužiaľ, stál som tam za rohom a videl som všetko. Kapu, no. Tak vás poprosím vojičský preukaz a poistenie od vozidielka. Tak to všetko máte, šéfko. Ďakujem krásne, počas celej kontroly dostanete vo vozidle žiadne prudké pohyby. Ha! Easy, Cooper vidí všetko aj za rohom. Máme nový MDT systém inak, ktorý je trošku prehľadnejší a trošku lepšie sa s ním pracuje, čo je úplne úžasné. Henry Williams, čiže pán Henry Williams. Zabudol som heslo do MDTčka. Dobre, musím to spraviť takto. Tak pán Williams, máte dneska asi šťastie, trošku mi zblbol systém, nemôžem vám vypísať pokutku. Dávajte si pozor na to, ako jazdíte cez tieto križovatky, hej, aby ste nezabili seba a ostatných okolo, dobre? Ja vám tam potom plesnem upozorenie, hej, ak si tento problém vyrieším. Dobre, dobre, teda. Ďakujem moc. Nemáte zač, nech sa páči, tu máte doklady, po zasnutí majaku môžete pokračovať. Majte sa. Ako je toto možné, že sa mi toto stalo? No ale toto si musím okamžite vyriešiť. Lincoln 37 a Lincoln 17. Lincoln 17, príjem. 6020. 1020, Mišnerov, Vespuči Boulevard. Mohli by ste sa dostaviť prosím na Vespuči, první garáž. 10-4, ETA, 3 minúty. No, tak asi... Zavolala si ma asi vyššia hodnosť, takže bude trošku problém. Ja som totálny tupec, že som zabudol to heslo do toho systému. Ja neviem, jak si ho mám ale obnoviť teraz. Zdravičko. Zdravičko, pane Cooper. Ja som to nechtel řešiť pred vyslačkou. Vy máte na starosti prípad... Toho, jak se tomu nadává. Těch lidí, co kradají dole na pláži, někoho? Nie. Ty si jistý? Som si na 100% istý. Prečo? No, někdo vám povedal, že tento případ řeším já jako detektiv? No, právě, ale nevím kdo. Mě řekl, že to řešíte, tak se vás chtěl kontaktovat, když jsem vás slyšel, tak já nevím už. No, já momentálně mám rozrobený nějaký případ ohledom EMSky. Tam je nějaká šikana zaměstnanců. To je jinak no, velký úlet. Zachytil jsem toto, že někdo prepadáva ľudí tam pri gyme, ale nikto mi nedelegoval tento prípad, že by mal byť môj. No takhle, bo než to prišlo do služby práve, tak tam bylo strelba jak prase, našli sme tam 4 zranení, no. A z toho 2 dodávky karga, z toho 2 lidi, co pracujú pro kargo, ale to sú ich kamarádi. Okay. A do toho tam jezdilo černé nejaké auto a to už neviem, co bylo, jestli... To vypadalo to ako Tesla. Vôbec sa neslyšel třeba motor, ako vôbec. Dušan tam chodí strieľať do gymu? Ja som práve vám to chtěl sdělit, jako aby tady si předávali aspoň informace, ale když to nebude na starosti, okay, tak ja viete čo, správajte to takto, prosím vás. Normálne mi napíšte na firemnej aplikácii e-mail s týmito vecami a ja ich posuniem do zložky toho prípadu, ak takú zložku my máme vytvorenú a preberie si to človek, ktorý celý tento prípad rieši a ktorý ho vytvoril do spisu. Čo vy na to? Plácneme sa na to. Výborné, to znie ako ultimátny plán. Porádečku. Vy ste na patrole teďka čiste? Áno, som na patrole, ale mám taký problém, zabudol som heslo do svojho MDTčka. Tak ja sa k vám pridám a budu vaše MDTčko. Výborné, to by bolo úplne skvelé. Tak, vyriešený problém. Ja to zahlásim, pôjdem. No dobre, tak hláste teda, keď si tak iniciatívny. Tak máme parťáka na patrolku. Pôjdeme kúknúť ten predaj drog? Môžeme. A ten je ďaleko celkom, ale môžeme. Tak to môžete zahlásiť. Držte sa. Takže som mám fakt ako real bad, jo. Tak nebudem vám klamať, ale šoferujem ako absolútny primitív. Cooper je známy tým, že má dopravné nehody asi tak 10 krát za svoju službu. To už sa nemusíme ani jazdiť, ne? No asi ráno. Tak si tu spravíme nejakú patrolku. Že nenatáčiš žene a ja že je. Pozdrav YouTube. Môžeme sa ísť pozrieť, jak je hlavné námestie. Tak na rozkaz pana Coopera vás všechny zdravím. Oh, that's cute. No, nejaká tichá hodinka teďka zase bude. Yes, yes, tichá hodinka. To som rád, že sa chytilo. Nenávidím tiché hodinky. Máme ho. 67. Tak ja to zahlásim. Zadný radar je úplne nádherný. Milujem ho.
Pozdravujem pán vodič, oficer Cooper, kam sa ponáhľame? Ja len po kamaráta, vodič. Jak si nás dokázal namerať taká otázka? Otázečka bude zodpovedaná, dokázal som namerať zadným radaričkom 467 mil v hodine. Ja tak, ktorú si ani ja dokonca nevšimol, tak to je potom super, ďakujem za upozornenie. Nemáte za čo, poprosím váš vodičský preukaz a doklady od vozidla. Je jasné, nech sa vám páči, všetko to máte. Ďakujem krásne, počas celej kontroly ostanete vo vozidle. To som počul najmenej 200 krát, takže pohodičku. Tak to je ako úlet, by som povedal. Hentých musíme ich zastaviť na tom vozíku. Pozrite sa, jak tam čakajú. Normálne na nás čakajú. Tak pán kolega, budete moje MDTčko, hej? Dobre, dobre. Alejandro Castro. CASTRO. Fú, licence má. Má tam nejaké pokutky na červenou jednou. 30 až 50, 50 až 80. OK, plesneme tam pokutku. 10 až 15 mil v hodine. Pán Castro! Áno, počúvam vás. No. Bude vám udelená blokova pokuta. Jasné, v pohodičke. 10 až 15 mil v hodine, prekročenie rýchlosti. Na pokutu máte, vám zaplatené pokuty máte 3 pracovné dni. Príde vám aj digitálne. Môžete zaplatiť sa váš mobilný telefón alebo internet banking. Super. Dobre, doklady som vám vrátil, povnutíte ma, ako môžete pokračovať, dávajte pozor na rýchlosť, pravím príjemný dníček. Majte sa, dávajte pozor na tieto nehody. Samozrejme, nádhera, úplne krásne vyriešené. Viete, kam išiel ten vozík? Doprava. Po búrce srazík, nebo? Môžeme, tak ja si idem na stanicu, nie? OK, vidíme sa po búrke. Dobre, server bude mať teraz trošku reštart, samozrejme, keď ja natáčam video, tak server bude mať reštartík, lebo som zabudol, že server sa môže aj reštartovať. Tak, sme po reštarte, môžeme pokračovať aj s vtipkami. Tak a teďka tady budeme potrebovať jediní, pretože to bude nové auta a všetci budú tam. Všetci sa budú kochať novými autami. Podľa mňa jo. To nešlo toto auto 84 hádam. Teraz na schvál pôjde pomaličke, bude zastavovať na stopkách. To je halus. Ja im to dám taky na schvál, ja za nima jezdím. No má celú dobu, dokud si neuloží třeba to auto, nebo nezastaví niekde. Nebere sa to ako stalking? Jako my, že by sme ho stalkovali. Vykradanie domu, ideme tam, ne? Vierem. Ten for pravdepodobne na 1069, ideme tam iba dva a budeme potrebovať určite aspoň jednu jednotku, aby zaistila perimeter. Dinkolo se cvič, ten for. Tieto kopcovité križovatky sú najhoršie. A teraz už mne to tak má, keď nečíš. Dobre, sledujte poriadne okolie, môže to byť pravdepodobne motorkár. To budú oni, ja vám říkám, že to sú oni. Ja si tiež myslím, ale aj tak spravíme pre istotu bridge in tento barák. Jo. A nebyť na 1023, 1069, prevedeme bridge in. Tak pojeme na 3, áno? Dobre. Raz, dva, tri. Tu je LSPD, ruky nad hlavu, ak je ktokoľvek vnútri. Pravá clear. LSPD. Jestli tady někdo je, vylezte s rukama nad levou, pravá clear. Postupujem, obyvačka clear, beru levou, lava strana, clear. Tu je LSPD, nachádza sa niekto v spálni, ruky nad levou, ak áno, žiadne prudké pohyby. Môžem. Ideme dnu. LSPD! Tam sa vždy bojím chodiť. Ja tam zajdu, to je úplne v pohode. Kriem vás, kolega. Ty koko, jaký kotul. Jak to tam zadelil. No nič, bohužiaľ, vykradanie domu, nič sme nezistili z neho. Škoda, ale isto to boli tí na tej motorke. No jo, určite to byli oni. Ďakujeme kolega, je to tam clear. Škoda! Ja bych zostal na chviličku v tom Vinewoodu tady. Jo, môžeme sa tu pomotať. No niektorí tam bejdi úplne zbytečne. Tak ale načo, keď už raz sa dostanú do toho domu a podarí sa im ho odomknúť, tak už si z neho aspoň niečo zoberem, nie? Nechápem to. Tí sa tu ešte budú motať, podľa mňa. Lincoln 37 je dostupná Air Unit. Lincoln 56 na Lincoln 37, prečo potrebujete Air Unit? Lincoln 37 v oblasti, kde byla LAS 1069, samotná jedna motorka, na ní jsou dvě osoby, neustále kruží okolo rodinných baráků, bude tady nejspíš další 1069 v blížší době. Ten for Linko 56, zložením si kopil oca, ať jme do Jaru. 53. A vypoveno. Nice. Ten for dostane sa do šatny. Nice, takže budeme mať vrtulníček, ktorý bude sledovať okolie tejto štvrti, či dojde k ďalšej vykrádačke, alebo nie. Začne balkóni, ja ich vyhrajú vždycky. Krása, tak sa mi to ľúbi. Asi sa zlákli tí na motorkách. Neviem, pochybujem, že sa tu budú ešte motať. Ja keby tu vidím policajné auto, tak sa tu asi už nemotám. Už ich hľadá helikoptéra. Erván, poviem je hneď 16-ka. 1020 Gentry len aktuálne smeruje ku Pacific Bank, že dáme pozornú jednotku, aby respondovala. Označite mi to? Máme tu naháňačku ukradnutého vozidla. Pane řidiči, slyšíme se. Pane řidiči, poslední výzva. Slyšíme, no. Dobrý, takže. Vemte klíčky z zapolování a odhoďte z vozidla. Tak toto bude nejaký kód 5. Tak, dejte ruce nahoru, žádné prudké pohyby a zvenku si otevřete pomalu levou rukou dveře a vystoupíte s rukami na hlavou. Jak mu to hovorí? Hovorí mu to. Ty kopy. Ten má nohavice až na kolena. Teď děláte tři kroky doleva. Budete stále otočení.
Tak ještě, tak stačí. Teďka budete zámým hlasem couvat, ano? Můžete, pojďte, stůjte. Zajistím ho. Pane řidiči, nachází se někdo další ve vozidle? Vypadá to tak. Já se vás ptám. No. Tak pán Vojíš, momentálně budete omezeni na slobode z důvodu podozrenia na ukradnutie vozidla. Budete prehľadaní, prosím, žádné prudké pohyby. Máte u sebe nějaké ostré predmety, alebo zbraně, něco, čo by som sa mohol porezať, alebo sa raniť? No, nůž. Nůž, kde sa ten nůž nachádza? Pačidelko, máte na čo? Kome, když si zabouchnú zámek u auta. Keď si zabuchnete zámok u auta, ktoré nie je vaše, na to máte páčidielko? No, akoby ne, zrovna když není moje, že? Takže vy sa normálne tak na čupu priznáte, že ste to auto ukradol, hej? To som neřek, akoby no. Tak povedal ste, že není vaše to auto. Povedal ste, že máte od seba páčidielko na otváranie auta a potom, že toto auto vlastne není vaše. Takže, nemusím byť asi Sherlock na to, aby som vedel, o čo ide. Nech sa páči, tu máte jeho osobné veci, sú tu na kapote, dám vám ho do auta a môžete si ho doriešiť. Jo, ok. Tak páne, teraz vás prevedem do vozidla môjho kolegu, ten vás zoberie na policajnú stanicu, kde vám budú zdelené vaše práva a prebehne výsluch a bude vám udelený trest. 100%. 110%. Pozor na hlavičku a nech sa páči, príjemnú cestu na CPZ. Super, krásny kód 5. Erwan, opakuje, moment vizuálna 1050, dvoch vozidel pri Bahami. Adam 1, ten 4, reagujeme. Tak ten týpek mal u seba nové páčidlo, povie mi, že to má na to, keď si zamkne auto, aby si ho vedel otvoriť a ja sa ho pýtam, že či toto auto, a on že ne, to je auto není jeho. A potom sa ho pýtam, že či sa priznáva k tomu, že ukradol vozidlo a on povie, že ne, to nepovedal. Tak proste... Rastujte! To bolo tesné. Zdravíčko, čo sa tu stalo? Volal, ja som jel normálne, zatásil sem pán jel jak hovado z vrchu a najal do mňa. A pán je kde? No tady. Tady. Aha. Ja myslím vám domů řekl, že pán Kráci z levý horní konsetiny a rana asi vypadá roztáhle, ale nebo rozsáhle. A vy ste v poriadku, vám nič není? No, pán je na tom mnohem hůř. Jedna svojom karakaru. Ja si zajedu do nemocnice, o mne nemějte starost, jako. Do mňa to napravo na stěstí do boku, takže jakoby. To je týpek. No my ho zkontrolujeme, uvidím v akom je stave. A on proste išiel normálne jak prasa endam, no, hej? No a tak sa pozývajte na to auto, jak je r***baný. No úplne v hajzli. No úplne hajzlu, na vodku. Levá horná končatina krvácanie, rana vypadá rozsáhle, dobre, ja mu to... Ja som mu toho vázal mikinou. Hej? Dobre, mikina moc nepomôže na dlho, ja mu dám tú mikinu dole. Dajte mu tú mikinu dole, ja mu tam dám sťahovátko, turniket. To sú nás. Upokojilo sa krvácanie, či neupokojilo sa krvácanie? Air 1 na Adama 1, ako mu vzdala situácia tam to, budeme potrebovať. Adam 1 na Air 1, máme tu 10-6, není treba 10-32, zavolali sme miestne jednotky, máme tu jednu ťažko zranenú osobu, musíme ju zaistiť, kým ju neprevezú miestne EMS-ka. Čo ohlo? Dobre, pána si ho berú, no, idem skontrolovať dodávku. Tá dodávka je na stračku, úplne rozbitá. OK, v gloveboxe nie je nič, v kufri nie je takisto nič. Dobre, dodávka bude odťahnutá. Ja to odiť, ja prasú. To je, ja počkaj, tá dodávka je vaša? Ne, ja prasú. No pane, kdyby to bylo, je to hezky, že to je vaše, ale to vozidlo není momentálne chvíli spúsob. No jasný, no, jenom řekám, že není moje, že je to kargo, že jo. Tak kargo. Dobre, musíme urobiť doprovod, vyzerá to, že má ťažký otraz mozgu tento, takže odťahnite vozidla, vy v tom neviem, ak chcete pokračovať v tej dodávke, lebo je úplne nasračko. No, ja nebudu pokračovať, jasný to, ne? Tak ju aspoň odťahnite, alebo dajte ju niekde nabok, aby sa potom mohla odťahnuť, my musíme pána previesť. Adam 1 1097 IMS ako doprovod sanitky Kotri. Pane, môžu jeť s vami, ja sa taky nechám vosesiť na to. Dobre, poďte, šupi to. Ja už som teraz plný adrenalinu, kolega. No ja taky. Tak jedem do downtownu, ne? Vy môžete byť rád, že nemáte tiež otraz mozgu. Ja som rád, ale taky úplne vystresovaný. Tak víte, jedete do plnice o balíky a najednou jede pán ty vole a proste ja zatásim, on to musí vyzerť vole a najde do mňa takový rýchlosti. Zavlítne z okýnka, som to vyzel. On vyletel z okna? No, on vyletel. On do mňa nachybal a vyletel prís. Preboha! Dobre, ja idem pomôcť túto pánovi. Ja sa vždy sem na to, ako tam zahodím. Dravičko. Čo? Pán vyletel z okýnka. Ja som bol odprevadiť s miestnymi hen toho pána, mal dopravnú nehodu, vyletel z okna, je celý polamaný, mal otvorenú zlomeninu, krvácal, má to zaškrtené, má obrovskú bulu na hlave a modrá mu gebula, takže neviem, či náhodou nemá veľmi ťažký otraz mozgu, dúfam, že to ešte prežije. Tak sa idem na to pozrieť. Pán bol tiež účastníkom dopravnej nehody, ale ten vyzerá, že v poradečku, ale možno ho treba skontrolovať, či nemá nejaký otraz mozgu ľahký alebo nejaké vnútorné krvácanie. Jasne, pozriem sa. Ďakujem, pán doktor, ste úžasný. Mám ešte hodiť na stanečku, asi už pôjdem zo službičky. Jo, tak říte, ja mám trošku špatnejšie oči. Jasné, poradečku. No,
hen tých pánov, neviem, tých asi nejako nevyriešime. Neboli sme tam, keď sa to stalo. Asi im to preplatí poisťovňa. Ja len dúfam, že hen ten týpek z toho športového vozidla to prežije a že tam je dolámaný do konca života. Ja verím, že áno. Šup, úžasné. Ďakujem krásne za patrolu, bolo to výnimočné. Majte sa krásne, môžete rozpustiť Adamka. Adamka. Príjemný zbytok služby prajem. Tak vám také, pána kolego. Majte sa, doví. Dovie. OK, dámy a páni, to bude všetko na dnešné patrolovanie za policajta Kúpra. Dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Ak hej, plesni like, ak si tu nový, daj odber. Ak chceš vidieť viac Kúpra, napíš do komentáru. Milujeme Kúpra! A čo hovoríš na môj policajný outfit? Asi si zoženiem normálne policajnú čapicu. Díky moc, majte sa, vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!